Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Je to vážne. Už o dva týždne sú tu európske voľby a opäť hrozí, že vyhrá smer, citujeme status Michala Šimečku ML, PS, s tým, že nasledujúce riadky iba potvrdzujú, že vyvolávať paniku a strach je akoby ich pracovná metóda. Podľa posledných prieskumov verejnej mienky pred blížiacimi sa voľbami do Európskeho parlamentu vedenie vládna strana smer SSD pred opozičným progresívnym Slovenskom, hlas by bol tretí a republiku, ktorá skončila v prieskume ako štvrtá najpreferovanejšia strana, by volilo 9 voličov, KDH by získalo 7 SAS 6,7 a Slovenská národná strana 5,2 hlasov. Progresívci na čele s Meter Šimečkom sa zúfalo snažili poraziť smer a hlas v jesenných parlamentných voľbách, to im nevyšlo. V prezidentských voľbách si zavolali na pomoc Ivana Korčoka, pomocou ktorého chceli ovládnuť prezidentský palác a priniesť kontinuitu po Zuzane Čaputovej, ani to im nevyšlo. A teraz si dali za cieľ pokoriť súčasné vládne strany v eurovoľbách. Hups, za cieľ ani to nevychádza. Šimečkov status plný zúfalstva. Prieskumoch ich dokážeme tesne predbiehať, ale posledné voľby nám ukázali, že majú mnoho tzv. skrytých voličov, ktorých prieskumy nevidia. A teraz, po hroznom atentáte na Roberta Fica, budú ešte viac mobilizovaní. Myslí si Šimečka a prosí jeho voličskú základňu, aby to nepocenili. Príte u 8. júna voliť a zoberte aj svojich blízkych, vyzýva na mobilizáciu a stvrdením, že je to extrémne dôležitý signál, či vyhrá proeurópske Slovensko, alebo sa v smere utvrdia, že majú mandát ťahať nás smerom k Budapešti či Moskve. Iný status, iné slová, pach strachu rovnaký, rozhodne sa doslova nohami, kto príde voliť a kto nie. Preto prosím, príďte voliť, nech zvíťazí proeurópske Slovensko. Pošlime 8. júna do Európy odkaz, že najsilnejší hlas má na slovenskú odbornosť a slušnosť, nie krik a neustále osočovanie. Je nás viac, ktorí si to želáme. Napísal Šimečka v inom statuse.